neexistují. Ale prosím vás, neexistují? Fatih, naozaj si niečo videl? Ja tam nič nevidím. Nie, ani ja nič nevidím. Ale bolo to ono, určite to bolo strašidlo. Ale prosím ťa, drahý Fatih, nič také. Strašidlá, má to i nič také neexistuje. Hovoril si, že áno, otec. Chcel som nastrašiť tvoju mamu. Ty si to zobral vážne? Otec, prestaň, veď aj ty sa bojíš. Ale choď, soploš. Ja som tvoj otec, nebojím sa. Teta! Pána Jána, pani Jadigar, skoro sme umreli od strachu. Videli ste to však? Čo? To strašidlo! Nič také nie je. Strašidlá nie sú. Strašidlá existujú! Nie! Dobré s nami a zlé preč! Pane môj, pomáhaj nám! Fatih! Fatih! Uj, uj, to snad nie! Čo sa stalo? Čo je? Čo sa robí, Jadigar? Strašidlo! Je tam strašidlo! Ale Jadigar, počuješ sa, čo rozprávaš? Opakujte po mne! Icopulhot je dreven, Icopulhot je dreven, Icopulhot je dreven! Jadigar, prosím ťa pekne. Aké strašidlo? Strašidla preca neexistujú. Videli sme ho. Zeynep, prečo sa nemodlíš? Icopulhot je dreven. Ja sa modlím, miláčik, ale modlím sa v myšlienkach. Čo je, Fémy? Fatih je strelený, ale čo sa robí tebe? Možno je, možno nie je. Ty, Ševket, ešte aj mňa si pobláznil. Ja som na vine? Áno, ty si na vine. Vraj videli ducha. Kde ste to zobrali? Naozaj sme ho videli. Icopulhot je dreven. Ale Fatih, čo to rozprávaš? To sú všetko Ševketové výmysly. Áno. Láska, podľa mňa to robíš len preto, aby si nás vyplašil. Zeynep, prisahám, že ja som nič neurobil. Icopulhot je dreven. Oh, prosím, povedzte mi, že si len robíte žarty. Nevymýšľame si! Drahý, prestaňte. Iba čo všetkých zbytočne strašíte. To nie je. No a toho nám uniesla našu Elif? Vysaje jej dušu, vyčešuje jej oči z jamu, chcela by sa... Pani Jadigar, prosím vás, pamätajte sa. Prečo sa nemodli aj co pulhot je dreven? Fatih, so mnou sa niečo deje, uj. Teta, stoj, upokoj sa. Teta, upokoj sa, žart. Bol to len žart. Viete, celé som to naplánovala. Chcela som mať akčné jubileum, to je všetko. Hovorí pravdu. Fémy, krásne si sa zľakol. Ja sa nebojím. Zeynep, to myslíš vážne? Miláči, keď nám ocko rozprával tú rozprávku, tak mi to odrazu napadlo. Tam vonku je Shaziment a na chrbte má malú Elif. Žiadne strašidlo nie je. Ak mi neveríte, choďte sa pozrieť. Poďme. Tak vidíte. Ja som to vedel. Šialenci, všetci sú šialenci. Presne. Podľa mňa sú tu všetci šialení. Pane, dobrý. Elif! Shaziment! Nechápem, prečo straší svojho manžela. A navyše si tehotná, miláči. Láska, chcela som si len okoreniť výročie, netušila som, ale že to takto nafúknete. Ale sme o tom tisíckrát hovorili, prečo ale si to musela takto preháňať? Dobre. Máš, čo si chcela? Elif sú, Shazi! Uj! Zas svetla! Čo je? Aj toto má byť súčasť tvojho plánu? Nie, miláčik, s týmto nemám nič spoločné. Skrátka vypadla elektrina. Elif, Shazi! Tam sú. No. Strašidlo! Nie, to neexistuje. Teta, povedala som, že to nie je strašidlo, to je Elif a Shazi. Shazi, môžeš dať Elif dolu a vyjdite spod tej plachty. Už som im to celé prezradila. Shazi, daj Elif dolu. Už je koniec. A kto vypol elektrinu? Naozaj, kto ju vypol? Bežte!
Mustafa. To bola rana, sultánka. Mustafa, vytrepať ťa po zadku je málo. Skoro som tu kvôli tebe porodila. Mustafa, tebe šibe? Veď nás odľaku zabiješ. Pán Fatih, mne bolo povedané, že je to na príkaz pani Zeynep. Povedz, kto ti to povedal? Ona. A takto sa, prosím, pekne strašia ľudia. Hanbi sa, hanbi sa. Ty si môj bodyguard. Ale pán Fatih, pani Zeynep... Lebo ti spálim fúzy. Čuším, pán Fatih. A ty, Shaziment? Boli sme kamoši. A ty takto? Som tvoja kamoška. Aká musíš byť potom nepriateľka? Čuš! Ty si tomu dala, Zeynep! Ty si moja sestra? Nie. Chod si za svojím mužom a s ním si rob, čo chceš. Ale môj manžel je chromý. Čuš! Tebe nepoviem nič, mama. Od teba sa dá čakať všetko. Mňa z toho vynechaj, vynechaj. Ja som ťa porodila, synček. Fehmi, dobre som ťa vyplašila však. Mama, mlč, si vinná. A čo ty, Zeynep? Vieš, od všetkých by som to čakal. Ale od teba by som to nečakal. A ešte k tomu si tehotná. Ako si len mohla nemyslieť na tetino srdce? Čo keby sa jej náhodou... Prepáč mi to, láska. Čuž, Zeynep, ty si to vymyslela. Prepáč mi to. Elifsu, ty si ozajstná Ježibaba, ale oproti ostatným si tu najnevinnejšia. Lebo ostatné tety a strýkovia sú už dávno v keli. Ty sa načisto zbláznili, neber si z nich príklad. To si mi chcel povedať, švagrík? Áno, presne. Pozrime sa na zradkyňu, ty sa vôbec nehambíš. A vraj dieťa. Ty si ma do toho namočila. Tak si sa nemal dať. Ježibaba, buticho, akože buticho. Nemal si sa dať. Ale sme to pekne naplánovali, prečo si to musela domotať? A ty domotať? Sa prečo ozývaš, ha? Aj hey, ty buticho. Čo je s vami? Nikdy vám už rozprávku nepoviem. Človek vám povie rozprávku a čo sa stane? A ty, Zaďko? Ty si tú rozprávku počúval ktorým otvorom? Povedz, som zvedavý. Ušami som ju počúval, ušami. Veď aj meno toho strašidla som si pamätal iba ja. To nebolo meno toho strašidla. Čo to má znamenať, krpec? Miláčik, to nebolo meno strašidla, ale výstraha. Výstraha prečím, Zeynep? Ako ste tú rozprávku počúvali? Hovorí sa tam, že ak niekedy stretneš strašidlo a ak sa ho nevieš zbaviť, zopakuj toto trikrát. A práve preto som to trikrát zopakoval. Si spokojná? Itzopulch otiet reven. Povedz to odzadu. No počkaj, povedz to ešte raz. Povedz to ešte raz, hneď. No tak hovor. Itzopulch otiet reven. Never tejto hlúposti. Vidíte, len ja som počúval tú rozprávku ušami. Stále som na vás vykrikoval, aby ste neverili tejto hlúposti. Dobrú noc. Šelket, ty si ale číslo. Veľmi vtipné. Toto ti nedarujem. Nesadl, ma som tehotná, krpec. Ježibaba. Veď počkaj. Prestaň, nech ostane aj hosťom.